Ahojte lidi, dneska hrajeme Bedrock Steel a vyrobíme si tu najlepšiu bejsku. Keď vidíte, mám iba toľko peniaz a mám tu iba 2 bedrocky. Toto sa určite dvába iba 30 jenám, toho potrebujem. A tohle, čo mi dáva PS 15. Toho taky nepotřebujeme a půjdeme. Yes, ale už nemáme tak velmi shit, tam tak velmi penězů, ale kolik nám to dalo penězů? Je, dobré nám to dalo peníze. Nám to nakladuje. Ale dneska tak si budeme muset tohle koupit. Ani jo, tohle si asi koupíme za 30 milionů. Ale já chcem toho nového 6-7 za 12 milionů. Takže zadíláme si a urobíme si druhé patro. Nějaký daršek mám. Tak peníze. Doma koupíme. Komu nebíme. Yes. Dneska si robíme celou bejsku za stýhle. Nevím, ale robíme si tu nějakou bejsku. Čo sa stalo? Kto píše? Nemá na škole, vylúčený zo školy. Páči sa na čelo tam. Potom. Tak to nevím. Ale samozřejmě dneska budeme muset krást. Ale já nechci vás úplně krást. Já jim to vrátím. Rozám půl fechru a ty čo nám ještě našich se o tom vybrali. Zbijeme humbu. 6, 5. Už. Je tu nový upgrade, že prý tu má prý 6-7. Ako tenhle, ale já fakt si 6-7 a jestli toho 6-6-6. Počkejte, poslal mi Lucky Block. Jo, tak to zarobu. Já peníze nemám. Pojď, ne! Lucky Block je velmi drahý. Něco, počkejte, něco mi říká kamarádka, takže musím se odpojit, lebo moje kamarádka něco hrá a nevím co. Ale půjdeme zakupnout. Jo, hraje něco. Čo? Počkej, zapni nějakou hru. Zapni už hru. Bolo by fajn, keby si mohol deliť nohe, tak aby ku mne bola milšia. Ale chlapče, Počkej, zapni nějakou hru. toto Tak zapínáme zase to, čo má přijít 6-7. je to jasné, Ocko. Je to ťažké. Tohle, čo no, ale já chci fakt 6-6-6. To je ta nejlepší věc. A můj kamarád má u svoje bejsky 6-6-6-7. Jo. Je to přes nové. A je to velmi drahé. Za 2 a 3.
Takže to bolo veľmi drahé. Nezaujímavé koľko, ale bolo to dosť drahé. Komu? Na. Wow, yes, lucky block. Ne, vypadni. Come on, my lapik. Ne. Má tam dva! Polo ešte tohle! More, ja to rozbijem tú obu! 40... Môj lovký blok! Čítaj jedna. A tam koľko, mamička? Zlato. Veľmi drahý. Jo, to je ono. Tak, co ono dělá? A co děláš? Otěc! Komu? Co jsem to udělal? Já jsem chcel toho strope... No, děkujem. Děkujem ti moc. Lucky block už na mě čeká. Vidíš, jak peš. Strawberry Elefantini. Kamuže, choď. Jo. Kamu, co to je? Komu to má nesajmolo? Poviem to len raz, tak ma dobre počúvaj. Ak ešte raz zavidíš, že ale budem nešťastný, stratíš ma už Žiadno smetlo, nič, kada te grožil. Mali sa na mňa sťažujú. Pozri. Kúkam. Len som nechcela, aby dcéra chlapa, ktorý nás okradol, bodol môjho strýka a mňa naháňal s nožom v ruke, vošla do nášho domu. Čo je na to? Pozri sa, Ipek je Alidova debilka. A Ty to nebudeme pobrávať. Co sme zadelali? Strawberry Elefantini. Zničila som tú fotku. Nachaj asi. Je predsa úplne normálne, že sledujem všetky tvoje kroky a činy, miláčik. Kamu, ja ti to veľmi sika. Dobre si premyslí, kto z nás dvoch môže stratiť viac. Nikto som predsa našla. V tejto zložke sú všetky testy, ktoré sa v našom laboratóriu urobili v ten deň medzi 8. a 12. Pozri. Chcete niečo ukázať? Щас зіграти. Що там надо робити? Výsledky astma na denne. Сахар є. Ale je to zvláštna náhoda, že sú úplne rovnaké ako výsledky tej pacientky. Nikto nevymanipuloval. takže výsledky pani Zehry boli nahradené týmito? Kamu, furt iba na mňa. Ako zistíme, kto to bol? Idem sa...
lebo furt píše. Hovorí sa, že smrť netreba privolávať. Príde aj smrť. Souka, čo? Prepáč, čiu smrť som privolala? To sa pýtaš vážne. Pred 10 dňami si zahynila smrť mojho muža. A teraz takmer zomrela tá úbohá žena. A tak si počula, kde? No, to je malé. Komuč mi píše, lebo som sa odpojil. A proste, no co som tá ženská robí. Proste, sorry, keď na tohle video kúkaš. Nikdy nezabudám, ak je niekto. No, zavrci. Ma koľko mi dáva? Je, robota. Ten môj omor, co ty jeme? Aký blok? No, je! No, hovorila, že toto vyzerá. Au! Ho! Môžete to zaspať? To je ten zdravý. Pani Jasia, tohoto muža minulý rok vyšetrovali. Sme ho stratili. Ako to, že stále pracuje v nemocnici? Keď sa pani Nevin dozvedela o jeho sestre, od Aký blok? a rýchlo sa ozdravte. Ďakujem vám. Zrobili vody. Koľko mi dáva? Nie, o tom nič nie. Povedal, že sa s tebou poďažením, alebo pôjdeš na pot. Pozrite, vždy som bol, Komu nič mi nedáva. ale každý máme svoj život. Koľko môžem prať? Ak sa na niečom dohodneme, má to zostať medzi nami. A toho si nechám. Kto bude riadiť život. Pozrite, ten sa asi rozprával. O tom nič nie. Toto nie je hrača. Nemôžeš povedať, že si dieťa necháš a potom tlačíš, že ak si ťa nevezmem, pôjdeš na pot. Povedal som, že sa o svoje dieťa postará. Selčuk, môj postoj sa nezmení. Ale teraz aspoň viem, že aj na mňa budú tlačiť. Vážne neviem, prečo to moja teta robí. Ale ja to asi. Kam ideš? Pohovoriť si s tetou Kučou. Tomu neviem sa koľknúť. Dobre, budeme v kontakte, držte sa. Ak sa objaví, dajte mi vedieť. Alebo lidi. Robíme ďalší díl. Ale musíte dať 200 lajkov a odberateľov 50. Keď to dáte, tak robíme extrémne video, to budeme až 24 hodín. Tohle budeme hrať. Takže keď chcete, no tak klikajte na lajky a odbery. A ahoj lidi.